Priznám sa, že som si nevšimol za čo, ale zrejme tam boli nejaké protesty z hosťujúcej lavičky. No a Piscová tento trestný hod premie prebránená. Vondrisková to zdvihne za 3 body, ale to je ďalšia neúspešná trojbodová strela. Tak Slovan to má zatiaľ 0-4 spoza perimetra. Piscová pôjde do koša, to jej tam padne. Výborne Lívia Piscová, jej 2 body. Tá ešte neskorovala, ale patrí k najproduktívnejším hráčkám Klokaniek. Piscová premenia aj takúto trojku. A pozerá, komu by mohla prihrať. Nachádza Piscovú, tá zdvihne svoju druhú trojku a opäť jej to padne. Tak Lívia Piscová začala výborne tento zápas a pripisuje si druhú úspešnú trojbodovú strelu. Veľmi ťažko sa musí Petrkovej hrať cez takú obránkyňu. Výborný zbeh Piscovej, ktorá zostala úplne voľná, využila to. Pekná strela o dosku a Piscová pripisuje Hany Mikulovej s 23. A tá si môže dať body teraz, ale ešte prichádza blok od Lívie Piscovej. 5 sekúnd pred koncom zápasu. Tak výborný návrat do obrany.